Na toto video mám iba hodinu, takže poďme rovno na to. Podľa fotky na krabici som si neúplne istý, že či viete, čo mám v ruke. Avšak ak vám ho ukážem z boku, tak si myslím, že už viete. Predo mnou na stole leží, alebo sedí, alebo beží, môžete to nazvať akokoľvek, najnovší MacBook Air 2022 s M2 čipom. No, ja si myslím, že to môžeme rozbaliť. Teším sa. Ja sa vždy veľmi teším, keď je nejaký nový produkt, ktorý je že úplne, že takto ho odbalujete. Pre špekulantov, ktorí by písali, nie, nekúpil som si ho, mám ho iba zapožičaný z M-Zone, týmto vám chaloši ďakujem. A môžem ho mať ako, dovolím si tvrdiť, prvý na Slovensku. Pevne verím, že som nikoho týmto neoklamal. Kamoši, toto je, že extrémny dizajn. To je taká tmavo-modrá, extrémne síta farba. Wow, vyzerá to brutál. Wow, čo ďalej ešte máme v krabici? Vec, ktorá pri nemôže chýbať. Nálepky, neviem prečo, jediný podľa mňa, kto to využije, je na starú Audinu, že si to nálepíš dozadu na kufer. Neviem, ja ich mám doma asi 56, takže kto ich chcete, tak vy kľudne napíšte. Áno, Mojko? To je to R-ko nové? Hej, s tou M2, kamo, vyzerá to brutálne. Tá čierna, čo mala byť, reálne nie je čierna, je to, že tmavo-modrá a vyzerá to, že... Dobre, točím. Čau. V balení je vo farbe MagSafe, ktorý je látkový kábel. Wow, super, konečne dávame látkové káble, nie gumenné, pretože tieto vydržia o mnoho viac. No a je tu ešte adaptér a tu sa musím na chvíľočku trošku pozastaviť pri tom adaptéri. Originál v balení máte 30 W adaptér. Vy si za príplatok môžete kúpiť 35 W adaptér, ktorý má ale dva USB-C sloty, alebo teda Thunderbolt 4, aby sme boli presní. Čo je ale trošku zvláštne, že tento MacBook zvládne nabíjať až 67 W. Čiže v základe mám 30, priplatím si za duálne 35, ale môžem nabíjať ešte 67. What? To mám pocit, že tu sa inžinieri trošku sekli. To malo byť podľa mňa inak, ale... Ticho? Ešte raz. Toto mi chýbalo. Pre také rýchle porovnanie, tu je staršia generácia MacBooku Air. Je v tom klasickom dizajne, že sa to k tomu rohu tak zužuje, čo si myslím, že to bolo ikonické práve pre MacBook Air. V tomto novom už to nie je. To znamená, že máte hranatý tvar, kde v podstate sa vám nič nezužuje, ale čo ma zaujímalo ešte, ako je tenký. Ako môžete vidieť na začiatku, tá hrúbka je v podstate rovnaká, iba tým, že tá predchádzajúca generácia sa zužuje, tak v podstate na tejto strane je uši. Inak sa to extra nezmenilo. To isté vlastne máte aj z tejto strany. Čo je najväčšia zmena, ak si otvoríte, fólia. Ak sa pozriete spredu, tak uvidíte úplne odlišný dizajn. To znamená, že na tejto strane väčšia obrazovka, už je tu ten výrez, tzv. Notch, ktorý niekto má rád, niekto nemá rád. Ja som s tým úplne v pohode, v podstate máte iba viac obrazovky, čiže z ničoho vám neukrojili. Pri tom novom MacBooku Air Touch Bar je trošku väčší, v tej staršej generácii trošku menší. Nie je to nejaký pamäť, že extrémny rozdiel, čo by zmenilo úplne celý význam tohto MacBooku Air. V staršej generácii F1, F2 a teda boli zmenšeniny tých gombíkov. Tu už máme plnohodnotnú klávesnicu, to znamená, že F1, F2, F3 a teda máte rovnako veľké tlačidlá ako nejaké písmená. Čo sa týka konektorov, jack na oboch stranách, Thunderbolty na druhej strane, avšak v novej generácii nám pribudol MagSafe, za čo sme samozrejme všetci radi, ďakujeme Apple. MacBook Air dostal čip M2. Pre také veľmi jednoduché porovnanie, rozdiel medzi M1 a M2 v tej laickej rovine, máte tam asi o 10 až 20% viac výkonu, záleží samozrejme čo robíte, a máte tam menšiu spotrebu. Nejaký extra rapidný rozdiel v tom v princípe nie je. Jedna vec, ktorá aj mňa trošku, ja som to že zarazila, ale chcel som vedieť, že aký je vlastne rozdiel medzi MacBook Pro s M2 a MacBook Air s M2. Sú tam 4 hlavné rozdiely, ktoré si podľa mňa bežný používateľ všimne a uvedomí. V MacBooku Air nie je aktívne chladenie. To znamená, že ako náhle by ste na ňom začali robiť nejaké viac výkonnejšie veci,
tak sa vám môže stať, že ten notebook sa nezačne prehrievať, ale práve preto, aby sa neprehrieval, vám trošku výkonu uberie. V princípe veľmi jednoduché, ak ho veľmi zaťažíte, trošičku vám toho výkonu uberie, aby sa dokázal teda samostatne tak pasívne ochladiť. Druhou vecou je tento notch výrez, to znamená, že MacBook Pro ho nemá, MacBook Air ho má. V podstate máte tam iba viac obrazovky, nejaký extra veľký rozdiel to nie je, avšak v tomto noči je 1080p webka. V tom Pročku je iba 720. To je taký asi hlavný rozdiel tej vrchnej časti. Ďalšia vec, tu, ako som spomenul, máte plnohodnotné tlačidlá. V MacBooku Pro s M2 je stále ten touch bar, ktorý neviem síce prečo tam dali, keďže ho všade inde dávali preč, ale je tam asi nejaký dôvod malý. No a tá podstatná vec, keďže tu veľa tých konektorov nie je, tak je ten MagSafe. Na Pročku MagSafe stále nie je, stále to musíte nabíjať cez Thunderbolt 4. Ten MagSafe je pecka, pretože ostanú vám v podstate dva voľné Thunderbolty. Čo sa týka konfigurácie, tak pamäť tam máte od 256 GB až do 2 TB, rámky 8 alebo 16 a GPU, CPU 8 alebo 10 jadier. Cieľovka tohto MacBooku Air úplne nie je človek, ktorý si bude vyslovene takto pozerať, že toto má 8 jadier, toto má 10 jadier. Skôr si myslím, že to, za čo by som si ja priplatil, je tá pamäť, aby som tu mal aspoň tých 512 GB. Máte tu teda dva konektory Thunderbolt 4, ale viete z toho napojiť stále iba jeden externý monitor až do rozlíšenia 6K. Čo si myslím, že bežnému používateľovi akože bohate stačí. Pretože podľa mňa takýto notebook si kúpi buď nejaký študent, alebo niekto, kto chce mať prenosnú nejakú pracovnú stanicu, hej, že viem tam poslať maily, dať si nejaký Zoom call, viem si keď tak upraviť nejaké veľmi jednoduché videjko z nejakej dovolenky, upraviť pár fotiek. Avšak ja si myslím, že keď na takejto úrovni bol MacBook Pro a tu bol MacBook Air, tak týmto, že tam dali tú M2 a tieto rôzne featurky, by som to nazval, ten MacBook Air sa trošku dotiahol na to Pročko. Aspoň za mňa, môj subjektívny názor, možno mi niekto bude trošku oponovať, ale ak mi budeš oponovať, tak nemám uriti, haha. Máme tu 3 mikrofóny, dosť výkonné repráky, Full HDčkovú webku, ktorá avšak sa dá trošku boostnúť niečím, čo som ja úplne nepochopil. A videl som to v prezentácii, nikdy sa to zatiaľ ešte nedalo zohnať, taký držiak, kde si sem hore na ten notebook pripevníte váš telefón a používate objektívy z toho telefónu. Nerozumiem tomu úplne, že prečo sme tu dávali teda lepšiu webku, keď aj tak tam dáme riešenie, kde si tam môžem dať nejaký držiak, ktorý vyzerá jak vytlačenie na tlačiarni a používa to cez telefón. Pretože toto riešenie, že tu máte pripevnený nejaký telefón, zrazu tu mám nejaký neforemný nádor. Apple bol vždycky o dizajne, o krásnych proste veciach, minimalizme, všetko malo svoje miesto. Počul som to asi v 2 videách, že príde mi toto, že to až nie je Apple riešenie. Klávesnicu máme novú, Touch ID tu máme napravo v takomto krásnom hranatom tlačidle. To rozloženie mi príde, že je to tak dobre spravené a ten displej s tým nočom mi dal trošku viac tej obrazovky, že nemám úplne pocit, že mám iba 13,6 palcovú obrazovku. Mám pocit, že je to trošku väčšie. Obrazovka je Liquid Retina, nepodporuje HDR a má 60 Hz. Však ste si zvykli už pri telefóne, že je to trošku rýchlejšie pri tých 120 Hz. Tu sme ešte stále na tej klasike 60 Hz. Za mňa je to úplne dostačujúce, spraví to, čo to má, ten obraz na tom je naozaj pekný. Čo však mne pri tých MacBookoch Air vždy chýbalo, bol ten HDMI výstup, pretože toto mi príde notebook, ktorý je naozaj pre nejakého človeka, ktorý má veľa prezentácií, chodiť niekde proste prednášať alebo v nejakom veľkom korporáte chce proste zamestnancom nejakú prezentáciu ukázať. Tu som to pochopil, lebo ten dizajn sa proste zúžoval, ale tu si myslím, že to HDMIčko by sa tam nejakým spôsobom dalo narvať, aspoň mini HDMI. Je to škoda, pretože si myslím, že toto je zariadenie práve pre človeka, ktorý by takéto niečo ocenil. Softverov vám toho veľa neukážem, pretože tento MacBook Air bol v podstate spustený do predaje iba pol hodinu dozadu. Avšak čo sa týka toho softveru, nemyslím si, že je tu niečo špeciálne iba v tomto MacBooku Air, ktorý by ste v inom MacBooku nenašli. Ja si viem úplne predstaviť, že ak by som potreboval nejaký notebook, ktorý je maličký, ľahký, dlho tomu vydrží baterka, prenosný, a ak potrebujem aj dostatočne výkonný, tak za mňa je toto voľba číslo 1. Možno je to poviem trošku trúfale povedať, ale ja by som si vybral radšej tento MacBook Air s M2 ako MacBook Pro s M2. Čo môže byť výhoda a zároveň nevýhoda, je to pasívne chladenie. Na jednej strane sa nikdy nemusíte bať toho, že vám ten proste notebook niekde odletí. Na druhej strane, ak by ste ho moc zaťažili, čo si myslím, že človek, ktorý toto kúpi, ho nebude moc zaťažovať nejakými rendermi vo VR-ku,
tak vám trošičku toho výkonu uberie. Pre bežného používateľa tohto MacBooku Air bude to že absolútne neciteľné. Myslím, že na cesty som našiel veľmi pekného spoločníka. Ja ti ďakujem veľmi pekne, že si toto video dopozeral sem. Ďakujem aj vám, chalani z M-Zone, že ste mi tento MacBook Air požičali ako prvému a že som vám mohol natočiť toto video, ktoré nepoviem úplne, že recenzia, ale možno taký ten prvý pohľad na to, že čo tento nový MacBook Air fakt, že dokáže. A začínam veľmi zvažovať, že by som môj MacBook Pro s Intelom 16-palcovým vymenil za túto M2. Napíšte mi do komentáru, či si myslíte, že by to bola dobrá voľba. Dík ešte raz a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Čaute.